Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu a dnes to bude video s pretekov. Strašne sa teším, neviem čo od toho očakávať, ale teším sa. Mali sme už za pár tréningov, mohli ste už vidieť aj video z tréningov. Kto ešte nevidel, kľudne si to chodte pozrieť. Preteky sú v Polnom Kesove, bolo tu viacero disciplín. Začalo to drezúrou, následne parkourom. Teraz, ako môžete vidieť, ide Extreme Trail. Z drezúry a parkouru som moc toho nenatočila, pretože tu dnes aj fotím a nestíhala som. Jaci boli veľmi šikovní, už bolo aj vyhodnotenie, ale pravím, teraz nasleduje Extreme Trail. Už každú chvíľu v Extreme Traili sa budú nachádzať. V Extreme Traili sa bude nachádzať cúvanie cez také kavaletky. Musíme tam zazvoniť aj na zvonček. Následne si pristúpime k takému súdu. Na ňo musíme vyliesť z koňa. Koň sa musí okolo toho otočiť a opäť vyliesť na koňa. Ďalej tam bude aj jeden menší skok a z neho pôjdeme na mostík. Pôjdeme zobrať vlajku, prekúsame si daný úsek a potom nasleduje záhradka. Uvidíte všetko vo videu. Potom bránka, ktorú musíme otvoriť aj zatvoriť. Netoč ma! Posledné sú hodiny. Dúfam, že som nič nezabudla. A keď aj tak nevadí. Hlavne nech sa nezabudnem tam. Westernové čiže mi chýbajú. Keso! Tu ešte ostali medaile. A babi už nachystali. Takže bude prehliadka trate, takže všetci jazdci, ktorí... A Hanka zvládla túto prekážku a tak môžu ísť na ďalšiu. A Hanka sa nám v súdu. Tak, skok a rovno k mostíku. Hanka chytá vlajku do rúk. A svála s vlajkou. Táto dvojica si aj s touto prekážkou poradila. A idú k záhradke. Záhradku zvládli bez problémov. A už sa blížia k bráničke. Dáme bráničku do rúk. A pokladajú bráničku a tak môže ísť na poslednú prekážku. Zatlieskajme tejto dvojici. A táto dvojica nám
skončila dnešný Ramoneská. No si to ona už zýva. Počkaj. Ale sa ma zohľavku. Tu bráničku si vypeču dala. Poďme krokovať. No už máme po pretekoch, ja som šla teda posledná. Aj šikola už má toho dosť, teraz krokujeme, tak som mi dala dole sedlovú zdečku a za 10 minút je vyhodnotenie, takže uvidíme, ako to bude. Moje pocity sú celkom pozitívne, na bráničke som trošku zmätkovala, snáď to je v poriadku, uvidíme. No utíkaj. Sú Vianočné? Áno, ja to nepočujem. A takisto, ako sa aj darí s fotoaparátom, sa asi darí aj s koníkom, pretože prvé miesto si odnáša Hanka Jančová s časom 3 minúty 22 sekúnd, 13 stoky a iným trestným bodom. Gratulujeme. Ďakujem, že si s nami. Myslíš, že by nás to koplo? Mňa nie, lebo ja to chytať nebudem. Čo je? To je to pánky. Ja to dorazím. Dobre? I chronta jedna. Hlásim sa vám už takto... Števino! Hlásim sa vám už takto na konci videa. Dostali sme teda prvé miestečko, za čo som neskutočne šťastná. Ďakujem, že ste si pozreli toto video a dúfam, že sa vám video páčilo. Čaute!